OK, idem na to. Takže tu máme dve časti, toto som nastriekal, toto tiež. Tu sú založené plastové nožičky na ochranu, takže bude to veľmi chránené. Idem na montáž teraz. Tu sa to fitne. Používam tam aj podložku, nech sa ten plast nejakým spôsobom nepoškodí. Takto si to len poprichytávam, aby som videl, že všade mi to v rohoch sedí. Tieto nožičky alebo krytky spodné sú na to, aby sa mohli vrstviť jednotlivé sedačky na seba a aby sa nepoškriabali od krutiek, ktoré vlastne sú v tom a ktoré držia dokopy drevený a kovový diel, ktorý bol vybrúsený a natretý. Nepoužívam uťahovačku z dôvodu toho, že nechcem, aby sa poškodil ten plast alebo to drevo. Proste potrebujem cit v ruke, tak toto dotiahnem, keď už som si vlastne istý, že pozícia je ideálna. Myslím, že to bude všetko hotovo, za mňa to bude ready. Takže takto vyzerá výsadná dizajnová stolička, ktorá sa dá využiť či už ako stojan na nejaké kvety alebo sedačka. Takže za mňa dán.